Rozmohol se nám tady takovej nešvar. Zmena druhého piliera pri návšteve banky. Pozorne počúvaj, toto ťa posadí na zadok. Navštíviš banku a zrazu hop, ani nevieš a zmena druhého piliera je na svete. Dávajte si pozor, čo v banke podpisujete. Neznamená to, že ak sedíš v kamennom dome, ktorý má všetku vážnosť sveta, tak máš podpísať každý jeden papier, ktorý pred teba položia. V ich záujme určite nie je, aby si mal kvalitne nastavený druhý pilier a neposkytujú ti ani žiadnu starostlivosť v prípade zmien. Viem, myslíš si, že to je len druhý pilier. Rozdiel pri odchode do dôchodku môže byť rádovo v desiatkách tisíc eur. Ak jeden fond robí 9% ročne a iný 11% ročne, po 40 rokoch je to pre teba rozdiel 190 000 eur. Ako? Ešte raz. Ak jeden fond robí 9% ročne a iný 11% ročne, po 40 rokoch je to rozdiel pre teba ako sporiteľa 190 000 eur. Čože? Prekvapenie? Tak vidíš. Už nikdy sa nebudeš na druhý pilier pozerať ako iba druhý pilier.